Venujem sa keramike asi 35 rokov, odkedy som si zobrala pána Pohronského, pretože on je keramik. Ja som bývalý teoretik kultúry a venujem sa vlastne keramike odvtedy, ako padla revolúcia, pretože nebola práca pre matky s malými deťmi. Tak som začala pracovať ako keramik a ten vývoj od toho užitkového umenia, od výtvarných názorov mojho manžela, cez rôzne iné štúdie, cez to, čo sme prešli, galérie a tak ďalej, môj výtvarný názor sa menil. Manžel ten ostáva pri farebnosti, hľadaní výrazu tých užitkových predmetov. Cérka je vyštudovaná magistra umenia a ešte stále prechádza vývojom. Je to bábko herečka, robí scenografiu pre Nemecko, pre Poľsko. Aj hrá samozrejme a aj vytvára nové divadelné hry pre deti. Je to veľmi zaujímavé, pretože sem tam sa stane, že svoje výtvarné názory, manželové aj moje, nie že by akceptovala, práve naopak, ale zapojí nás do tej svojej práce. Takže som veľmi vďačná, že zase cítim názor niekoho iného.